Je štvrtok 5. marca, pripravené sú najnovšie správy. Nedovolíme, aby sme my priznali Kosovo a nič za to pre Srbsko by sme nezískali, povedal dnes prezident Aleksandar Vučić. Potvrdil, že Washington vážne uvažuje o zrušení prištinských daní na tovar zo Srbska a dodal, že verí, že Washington bude v tomto tlaku aj pokračovať. V Belehrade sa zišli predstavitelia z vyše 30 európskych regulačných telies v oblasti elektronických komunikácií a generálneho zhromaždenia skupiny nezávislých regulátorov. Zúčastňujú sa na dvojdňovej plenárnej schôdzi venovanej otázkam, ako je kvalita internetových služieb, bezpečnosť využitia 5G siete a zrušenie roamingu na území Západného Balkánu. Roamingové poplatky by sa od polovice budúceho roka v balkánskom regióne nemali platiť a postupne by sa mali úplne zrušiť medzi krajinami Európskej únie a našim krajom. 5. marca si pripomíname Deň energetickej účinnosti. Námestník ministra pre baníctvo a energetiku Miloš Baňac pri tej príležitosti ohlásil, že sa konečná spotreba energie Srbska ročne znižuje len o 1%. Podľa neho za to môže najmä energeticky intenzívny priemysel a nízka cena elektrickej energie. Ministerstvo energetiky doteraz vyčlenilo vyše 500 miliónov dinárov na sanáciu 70 objektov v Srbsku, ktoré budú míňať o polovicu energie menej než predtým. K energetickej účinnosti prispievajú aj štandardy, ktoré sú nevyhnutné pri výstavbe nových objektov a bez ktorých nemožno získať stavebné povolenie. Najväčším spotrebiteľom energie v Srbsku však aj ďalej zostávajú domácnosti, ktoré minú 40% energií. Preto je nevyhnutné, aby sa na úsporné opatrenia zamerala aj každý občan, dodal Baňac. V Novom Sade dnes položili základný kameň továrne na výrobu čokolády Berry Kalebaut. Továreň bude mať veľký význam pre potravinársky a spracovateľský priemysel Srbska a pozitívne ovplyvní aj vývoz, povedal prezident Aleksandar Vučić a spresnil, že továreň začne s prácou na budúci rok. Zamestnanie si tu nájde asi 100 ľudí, začiatočná kapacita bude vyše 50 000 tón čokolády ročne a celková hodnota investície počas 5 rokov dosiahne 50 miliónov eur. Táto továreň bude zároveň regionálnym strediskom známej švajčiarskej spoločnosti, z ktorého bude Berry Kalebaut zásobovať trh juhovýchodnej Európy. Okrem iných pri slávnostnom kladení základného kameňa boli prítomní aj predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a novosadský primátor Miloš Vučević. Obecná správa obce Stará Pazova oznamuje občanom, že sa voľba národných poslancov, poslancov do zhromaždenia autonómnej pokrajiny Vojvodiny, voľba výborníkov do zhromaždení miest a zhromaždení obcí v Republike Srbsko bude konať 26. apríla 2020. Občania obce Stará Pazova môžu v budove obce v kancelárii číslo 47-2 každý pracovný deň od 7.30 do 15. hodiny nahliadnúť do časti voličského zoznamu a podať žiadosť o zápis, vymazanie, zmenu, doplnenie alebo opravu údajov vo voličskom zozname so zodpovedajúcimi dôkazmi. Treba tak urobiť najneskôr do 10. apríla polnoci, čiže do uzavretia voličského zoznamu. Po uzavretí voličského zoznamu žiadosť o zmenu vo voličskom zozname občania môžu podať na Ministerstve pre správu a úkony najneskôr 72 hodín pred dňom volieb. Dodatočné informácie môžete získať na telefónnom čísle 022 363 595 alebo 022 310 170. Lokálna klapka je 147. Keďže boli vypísané voľby na všetkých úrovniach, včera začalo zbieranie podpisov vo všetkých kanceláriách Srbskej naprednej strany obecného odboru Stará Pazova. Srbská napredná stránka vyjde do volieb v koalícii so stranou Zjednotených penzistov Srbska, Jedinečným Srbskom, Sociálno-demokratickou stranou Srbska a Hnutím sily Srbska BK. Prednáška na tému horolezecká výbava, ktorú organizoval staropazovský horolezecko-športový spolok, sa konala včera podvečer vo veľkej sále Bielej budovy. Išlo už o tretie vzdelávacie podujatie, ktoré spolok zorganizoval v priebehu prvého roka svojho pôsobenia. Vystúpil tu horolezecký vodca a člen horolezeckého klubu Víťazstvo v Belehrade Bobiša Marinovič. Staropazovský spolok horolezcov má vyše 120 členov, zorganizovali už okolo 20 výletov, na ktorých sa zúčastnilo okolo 500 milovníkov turistiky a horolezectva.
Dávame vám do pozornosti tri podujatia na zajtra. Poprvé predajnú výstavu, ktorá sa bude konať pri príležitosti blížiaceho sa Dňa žien, a to v dňoch od 6. do 8. marca na Starej Hurbanovej fare v čase od 10. do 19. hodiny. Na výstave bude 12 výstavovateliek aj zo Združenia staropazovských žien, ale aj jednotlivkyne, a ponúkať budú rôzne výrobky súčasných remesiel, pralinky a koláče. Ďalej pozvánka pre ženy na zajtra na novú evanjelickú faru v Starej Pazove o 18. hodine. Tu sa začína spoločné modlitebné stretnutie pri príležitosti Svetového dňa modlitieb žien. A o 20. hodine v divadle herci Ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy zahrajú hru Všetko o ženách. Vstupné je 250 dinárov. Meteorológovia hovoria, že zajtra bude po celý deň oblačno s možným slabým dažďom neskôr popoludní. Mierny vietor pocítime z juhovýchodu a čo sa týka teplôt, zajtra od 3 do 11 stupňov. A ešte oslávenci, dnes zase zagratulujeme k meninám samým mužom. 5. marca oslavuje Fridrich a 6. Radoslav. Všetko najlepšie. Správy končia, prihlásime sa opäť zajtra.